Takže čus, vítejte pri novom videu a dneska to bude opäť Astaria Craft, čo je vlastne Claytonov server. Clayton, ale super. Ktorý teraz je na serveri. Lepán. Tretí zo spodu. Clayton! Tak, a dneska by som chcel asi ukázať ten jungle toto som, ja to nahrávam hneď potom, hej, takže toto sa ešte nevie. A ideme na ten Jungle City, ja neviem, či som nepovedal náhodou house. Spawn. Tam je dokonca niekto, Blackboy 88. Oni tu niečo robia s gift kódom, ale ja mám originálny Minecraft, takže v pohode. Tam Jungle City. Takže ja som tu ešte úprimne tiež nebol. Nejaký pekný vodopad. Quartz a gravel, no docela zaujímavé. Lift up. It's so epic. Je tuto je ta veľká farma. Si niekto sadol? Live down. Tu je mrkva, zemiaky, obilie. Tu je asi to isté. Hej, mrkva, zemiaky, obilie. Ja mám melóny. Tuto je tá dreváreň, do ktorej nás to nechcelo portnúť minule. Chcem ešte normálne brezové drevo. To smrekové alebo spruce po anglicky. Za to máte aj S2, takže to ide úplne a dubové, čiže oak. Teraz si najviac vyťažená. Preskočím to? Preskočím. Tunk. Tu je nejaký vstup niekam. Tu sa niekto zbýva. Býva. Tink. Proste úplne veľa odvecí tých domčekov. To myslím, neviem čo, ale toto je tá hustá, ne, to není Eiffelovka, ale to husté a nenačíta sa mi to celé. Koník, dvaja. Skús heslo 0000. Nej, aha, on je na webe a niekto mu toto. Neskúsi dať toto, on register Clayton, nie? No. Ideme ďalej, tam je nejaká dokonca Titanic. Ne, to je nejaká továreň, akože má byť. A nemám do nej povolenie. Alebo sa logal server. No logo. To je nejaký... Ja, to je tento. Čo toto úplne husté, bože, ja to robiť nemôžem. Tyže nie som ten VIP hráč alebo tam je tiež nejaký hustý ony. Tu je nejaký tiež zaujímavé. Ten melon shop. Ja, to sú shopy, toto je leaf, lapis block. Na redstone block. Sneh.
tráva a ice cobblestone a netherrack. Je to epic. Tak za koľko? Za 128. Ekon. Zemsto. Takže veľmi bohatý nie som. Tu dokonca ešte pumpkin iron bloky. 2000. Mushroomy, quartz bloky. Sandstone, to je ten brick. Ten stone brick. To sú to je stone, ach bože, ja neviem rozprávať dneska. Soul sand. Clay. Ja, to je ten hardened hustý clay. Hardened clay, coal block, drevo, nether brick, obyčajný brick, jungle drevo, glowstone za 400. Ale ja doma nejaký mám, tu je breza, smrek, sponge. Tu sú dve nejaké velikánske budovy. Fúha. Čo tu môže byť? What the fuck? Niečo teraz Clinton vysvetľuje, nechápem čo to je. Nevadí! Aha. To vlastne prakticky úplne odveci veže a nič tu není, iba huby. Ja ono to hejtuje. No. A tu to bude asi tiež úplne odveci veže, čiže ideme ďalej. Tu sú tie stánky. Je tam na čo sú tam tie stánky. To je tiež nejaký shop? Diamond koľko stojí? 50! 1. Tak to možno si potom kúpim. 50 za 1. Teda 10 za 1, alebo 50. Ja už som to zabudol. To je nejaká zhulená ovca. Tam je enchanting, tam je lift up. To je tiež nejaký dom zase. Oh bože, no tak ale veď keď je to jungle city, no tak musia to byť domy. Ale to sa ide von čak. Oh my godness, to je epické. Myslím, že na to som videl aj ten timelapse. Pretože Clayton na to robil timelapse. Aspoň myslím, že som si istý. Ale je to epické. Spravedlňujem sa, keď na ten dieli neurobíme úplne celý diel, teda nie úplne celé mesto, alebo nejaké veci som vynechal. Práve preto som vám dal IPčko v popise, takže si tam môžete pozrieť. Tung tung. Takže stĺpy. A toto je asi pre auta. Toto je pre chodcov. Takže doteraz som bol auto. A tu je niečo úplne... Tu sú už hradby. Ako vidíte, tak to pokračuje. No, tak to hej. Ježiš. Zase som mal to brn. O toto! Sakra, 2 srdiečka. Pôjde, zvládam. To sú nejaké liány, takže pár škol... Sakra. Počkaj, odtiaľ toto má nejaký ksicht. Či? Hvala. Artix. Hvala. Oj bože.
Musím na Alpetu nachapět. Tam je ta bezvýznamná budova. To je nějaký párčík, hustý, je crafting table. No, nemám povolený na us, ale je tu crafting table, to je hlavné. Vsadě k tomu epickému mostu. Tung tung. Tu je koň. To jsou ty dva koně, to už jsem zase tu. Ano, to je ta obrovská Eiffelovka, alebo čo to je, alebo to není Eiffelovka. Není to Eiffelovka, je to něco jiné, ale čo to je, to nevím. To by malo dávat dole a hore. Aha, nemám opravdu na us. Čo to je? Aha. Kdo větí, čo to je? No tak. Čiže napište. Tady to napište. Tohle to má nepozerá, hrč by ma pozerával. Chlapík z 300 odber mi. Jumbus, dvojka. Boom. Pau. To jsou výrivky. Vlastně myslím, že já mám bylo čtvrtek. Já mám Minecraft! A keď se mi hodí druhý. Ale Minecraft mám. Co to je? Sun. Dej. Sakra! Co to je? Aha, dobré. Dá si něco velké. Mohli by tu robiť výťah. Písanový. A takže vyšší jít nemůžem. Sakra, já se tam musím prebugovat? Fuck! Ach bože. Ne, ale já mám ty věci hore. Jsem zabudl, že to tu hituje. Super. Nevadí, fail se vloudil. Ty torče ještě chcem. Jde na posledečka. Tak. Ach bože. Všetko mám, ne? Či? Takže idem na spawn. Teraz to konečně využijem poprvýkrát. A půjdem zase na back. Tu je výťah. Tak ale ten mi velmi nepomůže. Já jsem si nesledoval health bar. Takže proto jsem zemřel. Tam máte dokonce dole a aj toto. No dobré, tak budeme se opíšiť po Claytonovi. Bra. Tak to jsem zabil. Tam dole, tuto máte dokonce aj to stránku, takže určitě jako navštívte. Jak zán? Aha, to dělal. Tesa. Jaj, ok. Máme tu koberce v 1.6, takže už víte, na jakou verziu je tento server, ale Clayton, ten majitel, 2.4.5 zo spodu, robil video, ako si nainštalovať Minecraft bez toho, aby ste mali originálny, ale radšej si ho kúpte, to je lepšie. A tu už je koniec. Tu je nějaká obrovská vila. To je asi Claytonova. A za chvilku to budeme muset ukončit. Sakra, já se do toho nedostanem. No. OK, no tak já se z této sexy velmi pěkné zahrady loučím s vámi. Doufám, že jste si ale video užili. Jdeme si ještě zahrát šach. Ahoj, hehe. Takže hráme šach a já se s vámi loučím a čus.